nebolo by od veci dať si jedno pol deci, pol deci, aj deci, nebolo by od veci. Vítam vás v krčme Desevonotára na fašendovom plese slovakistov Užhorodskej národnej univerzity. Prečo dnes a prečo tu? Dnes, pretože o 5 dní už končia fašiandy. Dnes, pretože polročie sa skončilo, skúšky ste spravili, urobili a za ktorý už oslavujú aj rovnobežní. Po ukrajinský ekvátor. To, čomu sa raduje každý študent v Ukrajine. Dnes aj preto, že dneska najznamejší slovenský lektor v zahraničí Jaroslav Džoganík, docent, oslavuje 10 ročie prítomnosti v Ukrajine svojej lektorskej činnosti. Odovzdávam slovo profesorke, doktorke, vedúcej katedry slovenskej filológie v Užhorodskej univerzite Svetlane Pachomovej. Že celý slovanský svet oslavuje fašiandy a nielen slovanský svet, ale aj stará Európa. A včera odtancoval svoj ples viedenský ples už odtancoval a dnes naši študenti ukázali, že vedia veľmi dobre študovať, ale teraz uvidíme, ako môžu sa zabávať. Ples, prvý ples slovakistov, študentov slovakistov Ukrajiny je otvorený. Najstarším účastníkom dnešného slovenského plesu v Užhorode je profesor Pavol Čučka, starší 83-ročný skladateľ slovníkov centrálnej európskej, centrálneho európskeho regiónu a zakladateľ katedry slovenskej filológie v Užhorode. Takže, vítam. Hudba. Dajte sa počuť. Dole pri stoloch je sladké, pri kotlovi bude ostrejšie, na bare je riedko tekúce ostré, hore môže byť hocičo, čašníci sú pripravení, ich ľahko poznáte, lebo oni jediní, ktorí majú tú kroje slovenské, to naši čašníci a oni sa nevydávajú, oni pracujú, dievčatá, poďme. Hudba, hraj. Dozvedeli, že budeme dnes spievať na Ukrajine. Musím povedať, že sme tu prvýkrát a sme rádi a ani sme netušili, že tu sa tak vynikajúco rozpráva po slovensky. Takže všetci nám budete určite rozumieť. No a v tejto chvíli vás budeme pozývať na tanečný parket a tie prvé skladbičky budú také slovensko-české. No a hneď tá prvá je spomienka na skupinu Olympic. Slzy pri tanči. Na bala je sosna, šice mročky rosla. Navala je sosna, šize mročky rosla. Ja svojej maceri na žalosť vyrosla duša moja. Ja svojej maceri na žalosť vyrosla duša moja. Maceri na žalosť ľudzov na ohvarku. Macery na žalosť ľudzom na ohvarku. Roboty nemajú, jeme ohvárajú duša moja. Roboty nemajú, jeme ohvárajú. Naše najveselšie, radosnejšie z východného Slovenska šťastie. Hold
Jaroslava Erža. Musím poznamenať, dajte pozor, pozor, koľko má medaily, toľko medaily mal len Leonid Ilič Brežnev a pohraničný pes Muchtar a Jaroslava Erža. Odovzdávam slovo. Takže mi videla aj tamtí hore, tamtí mi rozumia, my už trénovali dneška. No zlatý môj odzeci, ja še tak na vás tešila, ale celú noc mi nespala, či to vy nebudete rozumieť? Rozumíte? No. Na se vy se vedomáte, že to tu ples? Táto nie je ples. To vaša vedúca Svetlana vydumala. Bo še mi ju vidí, že špár neučíte. Ja teraz budem hútorec po slovensky či po zemplínsky. Vona na vás bude patrec, či si šmejece, či tľapkace, či rozumice a podľa toho vás bude známkovať. Ja by nám vaši meste furče šmiela a tľapkala. Pre istotu. No znáce, tak zo šerca vás pozdravujem, tak vás zo šerca pozdravujem, jak to tí prevádzači, co tu juhličným nemeckým prevádzajú. A dali zahrať solníkom. Dali im zahrať, že ich srdečne pozdravujú, do radiova im dali zahrať. A znáte, akú špevanku im dali zahrať? No. Nás nedogoňať. No zlatý mojo, patru, že vás tu teľo jest, tak keby znala, že tu teľo takých mladých, krásnych ženov. Jajte, ja by svoj odzeci tu vžala. Mám dzevec. Hej, mohla mi tu vžať. A deška, jakoho mám mudroho, joj, tebe by še bačil čar nad môj deškom, tak by ste boli pára krásna. Bo ty si taká dočarná, jak my do nás, si taká zarvata. Môj deško, ľudze, ešte nem do prvšieho ročníka chodil na základnú školu, prišiel dom a hovorí, mámo, gadžovskí deci neznajú abecedu a ja znám. To za to, že mi cigan, či za to, že mi mudrý? To za to, že si mudrý, dešku. Na druhý deň prišiel, to je mámo. Gadžovskí deci neznajú počítať, a ja znám. To za to, že mi cigan, či za to, že mi mudrý? Za to, že si mudrý, dešku. A na tretí deň prišiel, to je mámo. Bolíme na zachodze a to tí gadžovskí chlapčíky nem takých malých pipíkov majú. A ja mám takého veľkoho, to za to, že mi mudrý? To za to, že máš 15 roky, dešku. Jaj, a Aránka moja zlatá, prekrásna, prišla zo školy a še pýtam, no co moje, jak bolo v škole? Tak krásne, mami, krásne. Tak som nadherne špívala, že učiteľka plakala. A ja druhá, a ktorú si špívala? Cigánsky plač? Abo dajakú takú baladu? Nie, tak ktorú? Až nás budú milióny! Nechcem žalovať, ale ju toto Fialovi netľapkal. Nerozumí. Nie náš. Jaj, dobre. Keď nie náš, no tak odpušteno ma. No, a kedy? Už mu preložili, bo už nám nepátri. No, ešte vám toto poviem, hej, o toto mojo mudrý dzeci, hej. Prišiel deško domu a hútorí, že mamo, gadžovskí dzeci nič neznajú. A reku, a co si učiteľka pýtala? Že jaký rozdiel medzi helikoptéru a vrtuľníkom? Ale mi ja jeden znal. Hej, ta jaký? Helikoptéra samica, vrtuľník samec. No to taký ja mám mudrý dzeci. A kedy učiteľka tak na zornú pomocku učili še od Čínu, tá priviedla živoho Číňana. Žol toho, že si kmýma očami, nie? A hútorí patrí na dzeci, a hútorí, dzeci, môžete si ho pýtať, zdať so toho človeka? No, tá še pýtali jedno, druhý, a môj deško len tak patrel. A hútorí, no a ty še nechceš dešku nič opýtať? Tá, že keľo má otcov. A hútorí, no tá figľuje chlapec, nie? No tá pejc mám otcov, Číňan hútorí. A deško patrí, hútorí, ja sebe dúmal, že zo dvoch vajíčok taký žolty nemôže cebuť. No ale, znáte co? Toto nes... Hútoria, že na Ukrajine chudobní ľudze. Tá frasa, však opajce, aký ste prekrásne oblečení. Nadherní divčata, vyrichtovaní, všetko. Už teraz ja tu taká jak najchudobnejšia. Dobre, že ešte toto tu mám, že by cinka, hej? Mne už teda doplaču. Ale znáte co? Ja še nehaňbu, že mi chudobná. Poznáte,
ja chcem byť chudobná. Bo chudobným ľuďom motore hardzavejú a bohatým vybuchujú. No, tu mám tú vašu vedúcu Svetlánu pred očama. No nedá mi, jaká to predobrá žena. Ona je dobrá gaďovka. Ona je vôbec nebridzí. Prišla me, vybočkala me, nehaňbila, že nebridzila, že. No, Džugajník je haňbil, no ale táto nič. To bude pačiť. Na chrypku še vyhvária. Nie, ale Svetlánka zlata, zlata žena je. Bo da ktorý gaďovky je taký na veľocu, oni nás neľubia cigánov. Kedy mi išla o vyťahu, idzem a vošla gaďovka. Vošla gaďovka tak, zaňuchala s nosom, vybrala kabelku, vybrala parfín, naštrikala a autori od Diora 100 eur fľašočka. No, ideme ďalej, prišla ďalšia gaďovka, nastúpila, zaňuchala, opatrila na mne, vybrala z kabelky voňavku, naštrikala a autori Coco Chanel 150 eur fľašočka. A zbešneli by ste še. Ja vystupovala z výťahu, postavila mi še perdlami a autoru brokolica Tesco 15 korun kus. Joj, také stavutoríš, tak si musím povedať, že sú takí starostové, co nás neľubia cigánov. Jeden taký hnusný starosta u nás, na cecu, bol nás chudzí u Košici. A teraz tam utorili svoje problémy, nie? A teraz utorí, a každý mal nejaký problém starosta. A starosta z Košic utorí, že on má najväčší problém s holubama. Bože, po tých pamiatkov si dajú špíňa pamiatky, hej? Takže on by še chcel tých holubov zbaviť. A taký jeden, že prihlášil autori, ja by vám znal pomohnúť. Tak ja. Ja mám takého žltého holuba, ja ho puštím, on še skamaráci s vašima holubami, ja zapískam, on odlieci do Maďarska a už je nikda jeden holub nevráci. No tá vyskúšali, holub vyliecel žltý, všetky ku ňom pošidali, na týden s nima žil, to zapískal, žltý holub šol do Maďarska a všetky holuby za ním pošli. A to náš starosta taký do pitice v mojim valale, pátri, pátri, autori, môžem še opýtať? A žltoho cigána nemá cehu. On pre túto čarovnú chvíľu priniesol nič takého zvláštneho, ale veľmi historické. Je to lampión, ktorý poletí bližšie a bližšie k nebu, ale poletí on s vašimi vnútornými, tichými len vám, poznatými prianiami. A my by sme vám to chceli dať, aby ste si popriali aj nám pre seba na nasledujúce 2,5 roka, až to skončíte tu Alma Mater, a pre vašich priateľov, pre vašich učiteľov, to čo tam napíšete, to Boh prečíta zajtra ráno prvou poštou. Tam pán Igor to vymyslel, Igor to priniesol a Igor bude dôsledne sledovať ten lampión, aby prešiel cez hranicu, keď poletí tým smerom bez víz a dostal sa k Pánu Bohu. Ďakujem pekne. Čiže rád by som vám odovzdal tento lampión a poprosím vás, fakt, je to taká symbolika, možno, že bude súčasťou aj ďalších plesov a verím, že želania, ktoré sa tu napíšu, že sa vám určite aj vyplňujú. Neviem, zástupcovi nejakému.